Prišlo to tak, trošku by som povedal, prirodzene vzhľadom k tomu, že nebola možná komunikácia s Andrejom Dankom. Postaviť si ješitne hlavu, keď sme chceli len svojím spôsobom po roku klamania o fúzovaní a obdobných záležitostiach zvýrazniť, že sme tu z národnej koalície, pretože skrátka to, čo všetko nám nasľubovali, tak z toho by sa pomaly jeden najedol. Takže sme naozaj museli pristúpiť k týmto krokom, pretože ak raz subjekt do toho národného zoskupenia doniesol minimálne podľa počtu hlasov, a keď to pozrete aj z globálu, z efektivity vynaloženej práce našich ľudí v regiónoch, čo sa týka či už tých letákov, či sa týka toho, že som absolvoval 130 kultúrnych domov v rámci predvolebnej kampane 76 000 kilometrov, to sa musí niekde odzrkadliť. Takže museli sme k tomu pristúpiť tak rázným spôsobom, že vyžadovať skrátka zmenu názvu klubu SNS Národná koalícia, pretože na miestach Národnej koalície a Národná koalícia vlastne zvolila 4 poslancov do tohto parlamentu. Takže čiste na ješitnosti Andreja Danka skrachovala celá táto záležitosť národného spájania. Ak chcú rátať s našimi 3 hlasmi, pretože som predsedom Národnej koalície, nezávislý kandidátom a mám tu 2 podpredsedov a sme, dá sa povedať, nezávislý stranický subjekt, ktorý sa musel vyčleniť vzhľadom k tomu, že nedostal absolútne žiadny priestor a neboli reflektované žiadne naše požiadavky a de facto sme boli absolútne Tarabom a Dankom odignorovaní. Máme riešenie aj v podobe spísania s nami memoranda s koalíciou, veď je milión prostriedkov a nástrojov, ktoré ponúka politika, takže ja v tomto nevidím problém, ale ješitne si povedať, že sa nebudú zúčastňovať koaličných rád, keď som sa ich dovtedy zúčastňoval a prenášal som na svojich poslancov to, akým spôsobom máme reagovať na vládne zákony a všetko ostatné, si myslím, že je naozaj len o ješitnosti jedného človeka. Progresívne Slovensko, čo sa týka osobností v politike, čo sa týka lídra, čo sa týka smerovania dlhé roky, dá sa povedať, dosahovania úspechov víťazných politických strán, môže tížko v kútiku závidieť Smeru SD. To, že voči Smeru SD sa vyhranila Európska únia a nejakým spôsobom označila, že sa spojili s extrémistami, momentálne je trend v rámci Európskej únie, že skrátka, kto je pre nich národný, kresťanský a uznáva tradičné hodnoty, vieme všetci veľmi dobre, tak sú pre nich extrémisti a nie normálni ľudia, ako by to bolo pred 20 rokmi. Takže skutočne rozprávať o nejakom rozpade koalície, je to mokrý sen opozície, nestane sa tak, verte tomu. Už tá politika začína na tých okresných úrovniach, viem sa v nej pohybovať, čo sa týka tých záležitostí. Akurát nebol som naučený to, že v parlamente skrátka slušnosť, distinguované jednanie s koaličným partnerom a ústretovosť je považované za slabosť.